Takže ahoj, je tu ďalší diel. Prepáčte za nečakané ukončenie, ale je to nutné. Takže musím zaujať. Idem na nich zautočiť. A toto sa hovorí koniec srandy a koniec zábavy. Oni mi zničili výrobné vozítko. Musím to dostavať. No a toto je taká miniséria. Jak vás zaujíme, aspoň jak bude 5 lajkov, no tak bude pokračovať na ďalšiu hru. Je to isté, ale iným spôsobom to isté, ale bude iná mapa s inými hráčmi. A potom, jak niekto má Planetary Annihilation, môžeš si ma pridať na Steame. Aspoň na Skype. A môžeme sa spojiť. Skype vám dám do popisku, jak sa bude dariť videami, vám dám do popisku aspoň môj Skype. Tu postavím takú minifabriku na železo. Teraz hodí a tebe rozkážem postaviť malý Advance Factory. Pomaly. Komanderovi rozkážem postaviť toto. On mi tam zabral miesto, kde som si chcel postaviť hovadinu, ale to nevadí. Dáme assist a nech robí toto. Dáme shift. Teraz shift. Teraz robí toto, vy robíte čo? Toto. Si nepôjdete. Tomu dáme za úlohu vyrobiť 10 tankov. Nech chodia sem. Aby sme mali aspoň nejakú mini obranu. A sme na pokraji s elektrinou, no tak sa to zlepšuje. Ale aj tak sme veľmi zraniteľní. Sa pomaly stavá, keď sa to stavá, chcem, aby robilo tie toto, aspoň jedno toto vozítko a no to tak kamož mi napísal, že je to iba 2 proti 2. Co sa deje? Tak tu je pekná vojna. Sa bojuje. A ja som tu taký maličký. No nevadí. Postavím tu aspoň takúto vežičku jednu. Aspoň nejakú obranu.
Som povedal, že mám dosť tankov. Málo ich mám ich 6. Jak bude nečakané ako strihy na videa, že koniec videa, no tak si nič nerobte. To sa bude robiť skoro stále. Že toto je také dlhé a nemám čas tomu venovať pozornosť. Potom keď sa toto robí, nakážem nech upravia tohto. Tak sem aspoň týchto tankov nejakých 5 ulepšené tanky. Vyrába to dosť rýchlo. Podľa mňa. Nech to tam asistuje. To robí rýchlejšie. My vyrobili nové vozidlo. To vozidlo je... To je vylepšený fabrikátor, vidíte aj čo dokáže. Dokáže postaviť lepšiu vežičku. Ja môžem postaviť nukleárku, ale to bude sakra dlho trvať. Tak ja postavím elektráreň jednu. Tuto. Tomuto nakážem, nech stále vyrába tieto tanky. A potrebujem viacej železa. Nakážem tomuto, nech ulepší všetko. Nech to ide sem. A tieto nech idú s ním. Máme strašne málo železa. Spravíme takto. Poď. Zhodíme a vylepšíme všetky tieto veci. Tam mi vybuchla zase ďalšia vec, pretože som ju nedostával. No a ten už útočí. Tu je nepriateľ. Aspoň ja ho tu vidím. Vypadá, že tam má antinukleárku. Tak ja postavím nukleár. Skôr, keď ideme do železa. Je lepšie železa. Môžeme povedať, tanky nech sa stále vyrábajú. Je veľa tankov týchto vozidiel. Toto je také lepšie, to je mortar tank, ten si zoberiem aspoň 2, tam si aj týchto. Tak ich tu ničím, ale potrebujeme pomoc. Nedokážem mi, aby sa stiahli, pretože potrebujem vec. Veľa železa. Dostanú tam. No a ja začnem vyrábať pomaly namiesto tohto. Nechám tak, ale potrebujem viac týchto základní. Aspoň 2. Niekde tu.